až tak lepšie dýcha. Presne tak, kolegyne, vycítili ste to správne. Tak ako my v Civile Zubári ideme sa pozrieť na zúbok jednej kultúrnej inštitúcie. Ja viem, ktorej. A ja. Ja neviem. Jaj, dávaj pozor, lebo takto u nás nezmaturuješ. Táto inštitúcia je... Mestské. Kultúrne. Stredisko. Čo? Zberné stredisko. Vám sa to smeje, ale mne vo vzdušnom víre nad Lomnickým štítom vypadol načúvací prístroj. Ale presne tak, kolegyňa, nazvali si to tak inovatívne, tak inšpiratívne, lebo toto zberné stredisko má veľa čo? Veľa účinkujúcich. Veľa divákov. A v čase volie veľa subjektov. A voličov. A dobre, vidím, že máte výborný prehľad. A ja mám výborný výhľad. Pozrite, aký zvešák. Presne vojny. Ktorý? Kde sedí? Ten v štvrtom rade? Ten v strede? Kolegyne, ste dámy v najlepších rokoch. Čo? Mám vrtieť v bokoch? Konečne som vás našla. Prepáčte, nemohla som naštartovať metu. To bola posledná, majstre. No, takže sme tu všetci. Začíname pracovné cvičenia. Samozrejme cvičenia na koncentráciu. Korporáciu? A zapíš do budúceho snemu. Nemáme vyčerpané eurofondy. Mám pýtať 3000 eur? Nebuď škrob. Pýtaj 5. Takže pracujeme, premýšľame, pracujeme s rekvizitou, nie naturálne, ale imaginárne. Otvoríme tretie oko. Vidí niekto niečo? Ja vidím, ale slabo. To je rok 2015. Málo. Skoncentruj sa. Ja vidím rok 2040. Málo. Sústreď sa. Živio. Čo vidíš? Teba. Ako oslavuješ 100. Tak to som rada, ako vyzerám. Si starý, ale jarý. Ja vidím obrovský ohňostroj. Wow. To v preklade znamená fíha. 100 má Mestské kultúrne stredisko. Na námestí Osloboditeľov, na rozbitom parkovisku, stojí moderná 10-poschodová budova. Svetelné reklamy lákajú ľudí, návštevníkov na to, čo sa deje, alebo čo sa bude diať. Bože, veď to je kino a plné ľudí. No jasné, veď doba 3D premietania je už dávno pravekom. A v tom kine na plátne je mladý, 3 Oscarmi ovenčený Slovák Michalovčan. Ten, čo sa o 40 rokov narodí na strane, no? Áno, presne ten. Takže náš rodák Michal zostúpi z plátna, graciózne zapozuje všetkým, ktorí chcú stáť. A vráti sa na plátno. A viete, kde začínal? No, v divadle pri Fontáne. Pri jeho vzniku v roku 2012 bola aj jeho stará mama, vtedy len 4-ročná Veronika. A ja vidím folklór. Stane sa ešte výraznejším vývozným artiklom. Po zemplíne, zemplíniku a zemplínčeku vznikne
bratá kolegyne otvorili nové oddelenia. Tibetské spievajúce misy a šamanské bubny. Jej, to sú ale šťastní ľudia. To sú veľmi šťastní ľudia. A kto sú tí šťastlivci? Pracovníci Mestského kultúrneho strediska, ktorí práve dostali depeše, že im na účty pribudla výplata. V roku 2015 to bol vlád ministra kultúry. Ale časy sa menia. Ľudia, ja odpadnem. Rok 2100. Michalovce, Európske hlavné mesto kultúry. Nechcejú nám zaplatiť faktúry? Hlavné mesto kultúry. No hovorím, faktúry. Prúdia sem davy turistov z celého sveta. Kvôli tomu museli na Kapušianskej ulici postaviť letisko. Ja nič nevidím. My sme to ešte v elementárnej triede nepreberali. A na 10. poschodí Mestského kultúrneho strediska je galéria. A v nej stredobodom pozornosti na 5 rokov požičaný obraz z Paríža. Mona Lisa. Selaví. Ja kávovej usadení nevidím. Ty piješ špecovú kávu? Zlatá moja, z fresa nič nevyčítaš, ale z toho tu vyčítaš, aj keď nie ste čarujúce baristky. Neexistuje. Basistky medzi nami, to by sme vedeli. Vidím. Ja vidím. Vážené kolegyne, ale toto už ostane ukryté pred nami všetkými takým rúškom tajomstva, aby aj naši potomkovia sa mali na čo tešiť. Ďakujem za bohatú účasť a šťastný let. Možno aj do budúcna.